Pri všetkých tých dobrodružstvách mapy nasiakol zaujímavými vôňami, ktoré mal Jack veľmi rád. Bola to zmes pachov z miest, ktoré mapy navštívil, a Jack z neho cítil aj teplú tmavú skrišu pod paplónom. A stopy po maminej voňavke, lebo keď večer dávala Jackovi dobrú noc, vždy objala a poboskala aj Mappyho. Toto bola ukážka z dnešnej knihy dňa. Autorku Joan K. Rowlingovú nemusím asi nikomu predstavovať. Kto ešte nepočul o Harry Potterovi, asi ani nežije na tejto planete. Tento rok nám Rowlingová ponúkla krásny vianočný príbeh o silnom pute medzi chlapcom a jeho najobľúbenejšou hračkou, vianočným prasiatkom s menom Mappy. V deň, kedy sa najväčšmi stierajú hranice medzi zázračným a skutočným svetom, sa prasiatko Mappy stratí. Jeho chlapec sa ho však spolu so svojou novou hračkou, protivnou náhradou za Mappyho, rozhodne nájsť v čarovnej krajine stratených a zachrániť ho pred príšerným stratožrútom. Nejde iba o bravúrne napísaný príbeh jednej z najlepších rozprávačiek našej doby. Kniha v sebe ukrýva posolstvá, ktoré sú určené aj pre dospelých čitateľov. Rowlingová naučí naše deti vyrovnať sa so stratou, citlivo rozpráva aj o takých ťažkých témach, ako sú sťahovanie či rozvod, ktoré dokážu poriadne zatriasť detským svetom. A nie len tým. Kniha má prekvapivý koniec. Nejde o žiadne vianočné klišé. Aj preto by nemala zapadnúť vianočným uponáhľaným prachom. Dá sa čítať kedykoľvek počas roka, lebo nielen na Vianoce potrebujeme aj my, aj naše deti trochu mágie.